Dneska si ukážeme cvičenie na zápal achilovky. Zápal achilovky je častým zranením, ktoré vzniká z dôvodu biomechanického preťaženia alebo z dôvodu vysokej tréningovej dávky. Ukážeme si cvičenie, ktoré je najčastejšie používané pri liečbe, ale aj v prevencii. Toto cvičenie sa nazýva excentrické svalové cvičenie. Pri tomto cvičení športovec urobí výpon smerom hore a naspäť ide dole len jednou nohou, pričom kladie dôraz na tú spätnú fázu pohybu, čiže excentrickú. Ako náročnejšia varianta cviku je varianta na vyvýšenej podložke, prípadne na schodíku. Prevedenie cviku je rovnaké, športovec pôjde hore, spraví výpon a spätnú časť pohybu, čiže excentrickú, predí smerom nadol.